Ahojte, takže toto je moje druhé video, ale vlastne prvé video, to Kaboka a je to vlastne rodinka, obyčajná, majú veľký dom, ale nie je to bohatá a asi nejak tak, a mám trošku zachrypnutý hlas, takže prosím, neriešte to a asi môžeme ísť do príbehu, no, nejak tak. A keby som náhodou rozprávala tak divno, tak prepáčte. Koľko je hodín? No, tak cez počítač sa pozriem. Veď my sme zaspali. Deti, stávajte obidvaja. Zaspali sme. Mama sa nechce ísť do školy. Ani my nie. Deti, pohnite si. Veď áno. No, že sme zaspali. Čo? No, hej, musíme rýchlo ísť. Však v pohode. No, ja sa idem asi na kobliec. No, ale to je mamka. Na poslednú chvíľku. Hej. No, najprv sa asi pôjdem prezliť ja. No, tak to si dám toto si dám do kapse, pretože nemám viacej pyžam, mám iba jedno. No, dve, ale jedno je také hnusné. No, len kde si to dám, pretože mám si prať vlastne aj 2 počítače a jednu tašku. A najhoršie je to, že mám len 2 ruky, no. Tak mamka mi to odnesie, ale viem, že aj brať niečo zase bude chcieť, takže to je také blbé. No, ale však čo mám spraviť? Tak takto a toto si zoberiem tak, no, so sebou. A idem do výťahu. No, teraz sa idem prezlať ja, no. Však dám si len nejaké oblečenie, ale toto nie. To sa mi moc ako nepáči. Alebo si to nechám. Asi hej. To bude najlepšie. Tak idem. Toto berem a tak to jem. Čo si mám obliec, šef? Mama, pohni si. Toto je všetko manželové. Tak čo si dám? Toto je také slušné. A už by som sa mala upokojiť. Pekne. Môžeme ísť. Poďme dole, stlač to tlačítko. Ideme. Dobre. No však už som rada, že konečne ideme niekam. Ježiš. No, už sme tu. A mama, zoberieš mi prosím ten počítač? No to potom. Prosíte si niečo? No, ja asi nie. No, ja si niečo dám. OK. To takto. Čo si tu dám? No. Tam je zmrzlina. A nedávaj si zmrzlinu. No tak si dám toto. Zase zmrzlinu. No. OK. Mama, zoberieš mi ten počítač? Aj mne. No, OK. A kde si má dať tú tašku? Polož si ju. OK, tak to ideme. No a asi, že môžeme ísť. Hej, môžeme. No veď dobre. No však nechcem, aby si šli preč. To je asi jediné, že čo my chceme. Dobre, ideme. No, moje detičky už odchádzajú. Už idú preč. Prečo? Mama, len nás to strápňuješ. No veď dobre. Už idem preč. Ale pamätajte si, budete mi veľmi chýbať, veľmi moc. Ježiš, dobre, len už niekam poď, dobre. Konečne už je to bez mavky. Ideme sláviť. Čaute, čau. OK. Ježišmaria, toto je zase ten brat. Čo to robíš? Ježiš, dobre, idem preč. Však som ich nepovedala. Čau, Sofie. Čau. No, som prišla akorát. Hej. Vidím. A trošku nejako meškaš, nie? No však vieš, zaspali sme, lebo mamina si nenachystala budík a ešte k tomu hovorila, vy si nenastavujte, ja vás zobudím správny včas a samozrejme, no, sa idem takto vybaliť. Ináč, chcela som vám povedať, že vieš, ak si mala ten baťok alebo ten hamburgerový, no, hej, však ho mám aj tu. Tak akože nechcem nič hovoriť, ale máš tam moje veci.
No však to potom toto. OK. Ja to tak teraz vybalujem, lebo tu mám toľko vecí. Hej, viem. Vidím. No, už som akože skoro vybalená. Už tu mám iba pár nejakých vecí. No, môžeme ísť. Ale, no. Aha. Čo vlastne robíš? No, nič. Nemal by si byť pri svojej najlepšej kamoške? No, len hovor. No, a nestarajte sa do toho. Toto je môj život. Nie váš. OK, v pohode. Však to nie je moja chyba. No a čo? Už mi lezete na nervy. Len mi furt niečo hovoríte a blbosti. Ježiš, poďme. Aby si nebola celá červená. Čo tie borci? Zas. No, idem si to akorát toto niečo vybalovať, len akože nemám nejako moc extrémne veci, ale ináč máme rovnaké trička, všimla si alebo oblečenie skôr. Hej, všimol, ale no. Hej, a prečo vlastne nemá to môj najlepší kamoš? No, druhý najlepší kamoš, čo ja viem. No, ja sa takto vybalujem. Takže asi nejak tak. No, ale to teraz nezáleží. Proste si idem vybrať za to oblečenie, lebo to sú moji rodičia. Oni mi navadia neviem koľko oblečenia, ešte tomu tie hnusné. A ináč, no tak, tak ste mali u mňa tie oblečenia na tej prespávačke, aby ste si zoberali asi celý šatník. Takže tu mám teda tie veci. A môžete sa kľudne prezrať, ako však vy chcete. Hej. No a tak, prečo vlastne... No, to už neriešim. No a ináč akože ja sa vôbec neteším do školy, ale som rada aspoň, som rád, že proste ideme do školy až zajtra, pretože máme vlastne teraz ten ako keby iný trak, má sa povedať. No to sa to záver, to je proste mega cool. Hej, len ako, no neviem moc, ale proste je to také divné, keby to bolo aspoň normálne dvera stena. Ináč videli ste babinu izbu, proste oni majú takú dobrú izbu. Tak hej, ale zase ich je viacej. To dáva väčšiu logiku. No a ja som teda rád. Neviete, čo máme dneska na obed? Neviem, ale dúfam, že niečo dobré, lebo vždycky máme niečo hnusné. Hej, ale... No tak vlastne obed, no. Ja som si ho vlastne čítal, čo máme. Zemiaky s mesom, Ježišmaria. Som zvedavý, že ako nám to budú variť. Hej. No, sa prezlečem. No a ja. My sme rovnakí teraz. Hej. No, takže. Čo tu robíš? No nič. Oči, nevidíš? Ježišmarja, dobre. Nemusíš byť nejako naštvaná, veď proste sme sa normálne opýtali. No, to sa mi nejako nezdá. Zasa sa ti zmenil hlas. No a čo, ja už mám takú, chorobu, no a čo? Mne je úplne jedno, že sa mi niekedy raz toto môj hlas zmení. No, hej. No a, to je jedno, poďme. Zase sa mi smiali, že sa mi zmenil hlas. Zase sa mi mení hlas. Ale ja už nechcem, aby sa mi menil hlas. Veď to je v pohode. No, síce máš niekedy taký divný hlas, ale keď sa rozprávaš so mňou, máš celkom taký v pohode. Hej, lebo zasa doktor mi povedal, že keď sa cítim dobre, v pohode a ochránená, takže vraj budem mať taký normálny hlas. Medzi nimi sa necítiš, ani nie. Bojím sa, že mi niečo spravia. Tak si nečítať moju najobľúbenejšiu knižku Dragon for Jessica. Hej, tu som ináč čítala. Vážne? Na akej strane si? Na 158. Jaký diel? Prvý. Tak ešte si musíš prečítať druhý, tretí. No. Bože, čo to zase robíte? No nič. Ježiš, zase to vy.
Veď to je naša izba. Pohode. No, už mi ešte veci, však dávam ti ich tu. A čo budem mať ja? Nie, že budeš mať všetko. Však hej, ja mám ten modrý zošit v baťohu, ten škrečkový, ten modrý, kde je škrečok. Hej. No, tak mi to dáš. Však dám len. On sa mi nedá teda šuflík, alebo čo to je tá polička otvoriť. Hej, je to tu dosť staré, to je opäť na nič. No, idem. Čo sa to vlastne deje? Ja som niečo počula. Ja som nič nepočula. To sa asi len zdá. Hej, už mi je dokonca zle. Celá cesta, no bola tak dlhá. No, tak idem si to tu pekne dať. Takto, no to máš. No, takže takto zober si to pero, aj tú knižku môžeš. Tu je môj paťúšik. Tam si tam moje veci, tu máš ten tvoj, ten škrečkový. To všetko bude moje. A tú knižku si môžeš tiež zoberať. Však ja nepotrebujem, ja mám dosť knižek. A knižka nemám rada. Takže, prečo mi dávaš ďalej? Ideko, tu máš. No a že vraj už pôjdeme, že by sme mali ísť tam vlastne s taškami. Takže by sme mali ísť. Hej. No, ale mi sa tam vôbec nechce ísť na tú chodbu niekde. No, až toto takto zbalím, lebo potrebujem ísť s taškami. No, že vraj máme ísť na tú chodbu s taškami, takže si toto zbalím, máme najblbenšiu knižku. Čo idem aj ja, poďme. Tak no. Nelež. Babi, môžem ísť s vami? Asi nie. Tak nie, tak to zostanem takto. Tu. Naše máme vraj ísť aj s taškami na chodbu. Ja tu mám tašku. No, my nie. Ach, borci. Bro. Gigi. No, poďme. Aby sme tam neboli jediné. Som zvedavá, čo sa tu zase bude diať, pretože toto je nudné. To vždycky len takto sme. A toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo. A aj na budúce. Ahojte!